máme a vieme o sebe. Milí študenti, deviatáci, vážený pedagogický zbor, ktorí ste prišli ako sprievod pedagogický, vážení rodičia, hostia, naši študenti, učitelia. Dovoľte mi, aby som vás srdečne privítal na Dni otvorených dverí, ktorý na našej škole dnes máme. Prichádzate na gymnázium svätého Cyrila a Metoda v Humenove. Sme však zložkou cirkevnej spojenej školy. Táto škola sa skladá z troch škôl. Máme tu základnú školu, máme tu dvojročnú formu gymnázia, tu ste sa prišli pozrieť vy, a máme tu 8-ročné gymnázium. No a pán Boh dá, tak na stole je už zriaďovacia listina cirkevnej materskej školy. Takže budeme jeden veľký komplex, ktorý bude generačne vychovávať mladých ľudí. Pred dvomi dňami som tak uvažoval, že čo je, ja neviem, že je to veľkou hodnotou, ale čo je takou hodnotou pre mňa v tejto škole. A musím povedať, že pre mňa osobne hodnotou v tejto škole je jeden malý a pekný priestor, ktorý tam máme, kaplnka. A je to priestor, ktorý je otvorený pre všetkých. Vlastne počas prestávok, počas veľkých prestávok tam môžete chodiť. Máme tam stredy sväté omše a na prvé piatky sväté omše pred vyučovaním. V škole si všimnete ďalej naše učebne, dve počítačové učebne, dve tabletové, učebňu biológie, chémie, kde máme nový chemický stôl, fyziky. Máme k dispozícii dve telocvičny, v jednej z nich sme, školské ihrisko. Naozaj, čo sa týka vlastne športu, tak venujeme sa aj okrem iných krúžkov samozrejme, ale to si nájdete na stránke školy, aj športovej príprave a máme vynikajúcich športovcov, dosahujeme reálne výsledky. Lektor z Ameriky, ktorý prišiel cez Fulbrightom projekt. Aj veľkou zaujímavosťou to, že o tento projekt, respektíve tento projekt písalo 120 škôl na Slovensku, ale 8 zo škôl dostalo tohto lektora. Verím, že naozaj, keď sa budete rozhodovať medzi školami, tak zažijete dnes také veci a také skutočnosti, že vás to osloví, aby ste sa stali súčasťou náš dar, že teraz, dámy a páni, prichádza kapela Jenos Brothers. Ďakujem za pozornosť. You wanna love shake set your cheeks even to the rain because I love you Say
ešte spokojne dvaja aj so Štúrom. Tu sa môžete pozrieť niečo o mne, napríklad, keď máme projekta Štúra. No, už 200 rokov, ale na to, že má 200 rokov iba môže, nie? Bez model. Presne tak, má presne nemôže. Môžete, máme tu aj interaktívnu tabuľu, ktorá je akože plne funkčná, že dá sa na nej robiť. Áno, je funkčná, ale nerobí to nič. Funkčná a A my na nej nerobíme. my už nemáme informatiku, ale na tejto tabuli sme zažili plno krásnych príkladov a veľa programovania v Lazaruse a konzervovania. Základ je zvládnuť azbuku, no a potom rôzne slovanský jazyk. To znamená, že sa učí trošku ľahšie ako germánske jazyky, ako angličtina a nemčina. Je to veľmi taký ľubozvučný, spelavý taký jazyk. Takto by sme vám aspoň pripravili taký krátky dialog našich študentov. Oni zatiaľ sa začínajú učiť prvý rok ruštinu. Čiže ešte sú začiatočníci, tak немножко прослушайте, как говорить на русском языке, как они сказали. Спасибо, хорошо. А как твои дела? Очень хорошо. Что ты любишь? Я люблю Адвил. Я люблю рисовать. Пока. Tak ja vás vítam v našej zábavnej učebni. My sme si pre vás pripravili zo pár pokusov. Papier je zlým vodičom tepla, zatiaľ čo voda je dobrým vodičom tepla. Keď naplníme do papierovej nádobky a položíme ju nad sviečku, tak vlastne voda sa tak rýchlo pohltí teplo, že vlastne ten papier sa nepredieraví ani nezačne horieť a vlastne zostane nepoškodený. Pri vysokom elektrickom napätí vzniká svetlo. Rôzne plyny vydávajú svetlo. To môže vyliať z nádobky vonku ako vodu, ale pri tlaku, teda keď na ňo zatlačí, vznikne ako vlastne voda. Takisto môžem zobrať do ruky a správne keď na ňo tlačím, tak sa nenalepí na ruky ani. Ak by mal niekto záujem, tak si to môže tu vyskúšať, je ďalšia nádobka s touto hmotou. Nebojte sa toho, skúste si, vezmite to do ruky. Any celebrity? Yes. Well, I live over here, so not as much. Oh, yeah, I met Adam Sandler once. He was playing golf, and do you know Jack Nicholson? He was with Jack Nicholson. And did any of you watch Game of Thrones? No? There's a guy with a giant beard. When I was coming to here, when I was coming to Slovakia, I was in the airport in New York, and I saw the guy with the huge beard. Do you know what I mean? Yeah, I saw him. He was in the airport. You don't like you, Sam. Well, sorry. Welcome to our English lesson. We are here to show you something what we do at our English lesson at our Catholic school. So now, let me switch into Slovak language because I want to tell you something what is happening right now at our school. Tell us something about you and your country. First, how much English do you speak? So, ty rozumiesz angielski? A little bit? Môžete nám ukázať, že niekto to viac, menej? How much do you understand? Little bit. Well, I know you do.
Not much. Little. Okay. I'm Jonathan. I'm from near New York City. I live near Boston now. I'm here for a year. I live in Centrum Volneo Chasu. I have two brothers. One lives in Atlanta. The other one did live in Hawaii, but just moved back to Connecticut. So, number one. You. Number one. USA is the third largest country in the world. The third largest country in the world. Nice. And who wants to go next? Number two. Part of the United States that three different origins. Excellent. Number three, in the blue in the back. Yeah, that's it. Yeah? Number three? No? Okay, not happening. Number three. Number three? No. No? She said she doesn't know. No, I understood. I thought we were here. Yeah, number three. Alaska is the largest state and Hawaii is a chain of islands. Yep. Number four. Who wants to go? You, right there. Number four. The United States doesn't have 50 states. No, I'm sorry. It's continents. Does not have continents. Because continents are the big lands. We do have 50 states. But we also have DC and Puerto Rico. But 50 states. What continent is the USA part of? You, right there. Yes. What continent is the USA part of? New York. Continent. North America and Yep, North America. Although New Yorkers think that we're part of New York. Everyone, New Yorkers, yeah. Okay. Okay, Samuel, the next Have you ever eat our traditional food? What is brinjal halushki? I like brinjal halushki. I like paranitsa too. I really like paranitsa. Yes, I like the Slovak traditional foods. Yeah, there's none I don't like. I like all of it. Yeah, all good food. Others? Tomasz, can you ask question? What is better, American maple syrup or Canadian maple syrup? So I said Canadian. I think Canada makes more maple syrup. But if you go up here, this maple syrup from Maine and New Hampshire and Vermont, it's good maple syrup. That's good maple syrup. Nie wiem, czy wszyscy rozumiecie ten słowo maple, który biały maple syrup. Napríklad unikálny stromček, ktorý môžete vidieť, a vzadu sa teraz zatiaľ budú odohrávať chemické pokusy, takže otočte sa teraz pár minút vzadu. Ukážeme vám, ako sa vo filmoch, keď niekoho porežú, ako sa tá krv robí, tak tu vám ukážu, ako sa tak robí. Pretože takto sa robí. Keď si chce, môže si to nejaký dobrovoľník vyskúšať. Má niekoho hlavne. No, ďalej vám ukážeme ešte naše také menšie súpky, ktoré sú pripravené.
Takže môžete uložiť. Čo to znamená? Že keď je modré, je kyselina, je zásaditý roztok. Čiže roztok je zásaditý. Takže tento študent vám ukáže teraz amoniakovú fontánu. Áno, málo dá fenoftalínu, čiže keď si dali viac fenoftalínu, by bola krajšia. No tak študent vás nevydarilo sa vám. Dobre, takže môžeme pracovať ďalej? Teraz by sme vám ukázali, ako sa vieme zavádzať chemíci, keď máme trochu voľného času, tak vám to ukáže samozrejme. No môžete. Takto sa zavávame s takými horiacimi bojkami, ktoré si tak nádžeme na zózne. Zase nie robí veľa dobrý vec, napríklad na to nie je futbal, zabudili aj futbal, takže je to také srandovné. Chce si niekto chytiť do ruky sám? Môžete si ho házať sami, alebo s kolegom si môžete házať. No použia. A po pridaní vody sa to obnovuje a takto istú ešte máme ďalej. Ja tu len vyjam trošku vody, zamiešam to. Vaša kamarátka spolužiačka tam vleje do každej jednej ocot. Vidíš, keď ti to bude môžem dať von, tak by nevedel. Nie to vlej tam, nebuchne to ani nič. No vlastne tu môžete vidieť reakciu vody, octu a sody bikarbóny v takom farebnom prevedení. Vidíte, že nemôže merkúriť. Toto ja ukážu, hej. To nenadýva. To neperastýva. Ešte to tam vstúpi. To bude potom pomývať. Krásne, ďakujem. Neviem, že to hovorím. Áno, táto vzniká požiaľ. Dobre, takže môžem ja dám to, že predberem, dobre? Ono sa nehodí, teraz vidí to vodke, nie sa nič ďalej, nie sa nič ďalej. Učebný plán sa skladá z rôznych oborov, napríklad jazyk a komunikácia, človek a príroda, človek a spoločnosť. V jazyku a komunikácii máte možnosť učiť sa prvý jazyk angličtinu, ktorej sa venujeme naozaj dôsledne, kde máte 5 krát do týždňa angličtinu, potom máte aj konverzačné hodiny. V 3. a 4. ročníku máte viditeľné predmety a to formou seminárov, kde v 3. ročníku je to väčšinou periférne okrajovo v forme cudzieho jazyka a nejakých hlavných maturitných predmetov. V 4. ročníku sa venujete hlavne len predmetom, naozaj tým, ktorým sa chcete venovať a z ktorých máte skúšku. Život na našej škole je sprevádzaný rôznymi akciami, či už športovými alebo kultúrnymi, ale je to aj o súťažiach a rôznych podujatiach. Spoločenské a kultúrne udalosti na našej škole sú taktiež samozrejmosťou, kde tretiaci pripravujú ples. Je to udalosť, ktoré sa naozaj my, študenti 4-ročného a vyšších ročníkov 8-ročného gymnázia tešíme. Minulý rok sme oslavovali 400 rokov od založenia jezuitského kolegia, ktoré bolo akoby predzvesťou našej cirkevnej školy teraz.
Keď už prídete na našu školu, určite vás nevinie artikulácia, naozaj nemusíte sa ničomu báť, je to super skúsenosť, kde máte možnosť poznať svoju triedu, ale aj iné triedy a zabáviť sa pri tom. Na škole funguje aj študentský parlament, ktorý vlastne usmerňuje školu a máte možnosť stať ich členom. Duchovné akcie, pretože sme duchovná a cirkevná škola, máme možnosť účastňovať sa duchovných obnov nie len niekde zárytí na tvare, ale aj o svete, kde napríklad v Ríme alebo v iných štátoch a mestách. Výlety na našej škole, či už triedne výlety alebo celoškolské, kde máme možnosť poznávať Slovensko, ale aj iné mestá, ako napríklad Osvienčim alebo Paríž. Takže dnes na deň otvorených dverí prišlo na našu školu naozaj veľa študentov, hlavne deviatakov, si prišli pozrieť túto školu, ale takisto k nám zavítali aj hostia, respektíve študenti, ktorí už túto školu skončili a prišli sa pozrieť, ako to tu chodí. Tak chceme privítať Janku Staškovú tu na našej škole. Tak povedz nám, aké máš na túto školu spomienky, čo ti táto škola prináša, čo si sa na nej naučila a povedz nám, že ako učitelia, že či sa s niektorými stretávaš alebo držiavaš kontakty so svojimi spolužiakmi. Takže ja som tu chodila na školu, mám na ňu veľmi dobré spomienky a preto som sa tu prišla vlastne aj pozrieť, pretože sa tu veľmi rada stále vrátim. Na túto školu mám len veľmi dobré spomienky ako na učiteľov, pretože dala nám škola naozaj viac aj čo sa týka výchovy, pretože nie je zameraná len na vzdelanie, ale snažili sa nám odovzdať aj také praktické veci do života. A takisto, keďže to je aj cirkevná škola, aj taký prínos pre duchovnú stránku, čiže toto bolo pre nás veľkým plusom a si myslím aj v porovnaní s ostatnými školami má táto škola takéto špecifikum, ktoré ostatné neposkytujú. Potom spolužiakov sme tu mali veľmi dobré vzťahy aj teraz, kedykoľvek sa stretneme s niektorými, napríklad až po 5 rokoch alebo čo, ale stále si máme čo povedať, ale rozprávame sa dlho, keby sme sa nevideli jeden deň. Veľa spolužiačiek študuje aj v Prešove, kde ja teraz študujem momentálne. A s niektorými som aj v dennodennom kontakte, spolu cestujeme, smejeme sa takisto, jak sme sa smiali stále na škole. Alebo veľa stretnem aj len tak na ulici a hoď keby ideme na kávu, stále si máme čo povedať. Hovorím, tie vzťahy tu budú podľa mňa až stále, kým tu budeme a stále si máme čo povedať a navzájú to, čo nám niektoré vzťahy také krátkodobé nemôžu dať, ktoré získavame na vysokej škole, také, to už nie sú také vzťahy, by som povedala. Čo učiteľia? Držívajú s nimi nejaký kontakt alebo stretávaš učiteľov? Ako s učiteľmi som v takom kontakte, že keď stretiem napríklad niekedy na ulici, tak určite sa rada pristavím a prihovorím a najprv niektorí napríklad nespoznajú, ale potom tiež si máme čo povedať, potom zistíme, že vlastne nás učil ten učiteľ a potom spomíname, tiež sa strašne radi sa pýtajú, že ako sa nám darí, alebo keď niektorých učiteľov stretnem aj napríklad v práci, tak tiež niektorí si nás veľmi dobre pamätajú, tak tiež si máme čo povedať, stále spomíname, oni sa už skôr pýtajú, ako sa nám darí. Hovorím, že veľmi veľa táto škola dá. Už si spomínala, že študuješ v Prešove, tak môžeš nám povedať, čo študuješ a aké sú tvoje plány do budúcnosti? Takže ja študujem v Prešove na Prešovskej univerzite, manažment ľudských zdrojov na fakulte manažmentu. Teraz 3. rok. Moje plány do budúcnosti sú také, že ak by sa to podarilo, tak by som teraz cez letný semester chcela si baviť stáž na ministerstve vnútra, keďže stále ma bavila angličtina aj napríklad na tejto škole. Bolo to veľký odrazový mostík, by som povedala, a veľmi dobré základy som mala v porovnaní, keď sme prišli na strednú školu a niektorí napríklad angličtinu mali možno 2 roky. A úplne mne táto škola dala tak veľa, lebo tým pádom, že tu sme mali angličtinu, tuším už od 1. ročníka a mňa to aj stále bavilo, aj boli tu veľmi dobrí učiteľia. Ja som napríklad prišla na strednú školu a úplne tam sa išlo od základov, proste ma to 2-3 roky som už proste len sedela na hodine a pozerala, že to už dávno viem. No a tak to bolo aj potom na výške, čiže furt ma bavila angličtina, preto by som aj chcela povedať všetkým študentom, že angličtina je veľmi dôležitá a to je už teraz samozrejmosť a nech sa aj iné jazyky učia. Takisto môžem spomenúť aj tu sme mali nemčinu, to bolo dobre od 7. ročníka a na druhých školách to nemali.
a tiež dala veľmi veľké základy. Prišli sme na strednú školu a niekto absolútne nemal a my sme, také, čo sme mali tu základy, proste učitelia až žasli, takedy, že odkiaľ máme také, lebo tu sme boli zvyknutí učiť sa aj také, jednak aj básničky, aj povedať po anglicky, teda na také rôzne témy o advente, o zime, jari, proste to bol dobrý základ, keď sme robili nejaké práce. Takže toto hovorím, že to bolo veľmi dobré. A potom aj na výške, no a potom na strednej som sa ešte viac dokumentovala a na výške som to už potom, to už na inej úrovni aj prezentácie po anglicky, články, odborné, všetko a treba sa, by som povedala, venovať aj tak samostatne tomu. No a keďže som bola dobrá v angličtine, tak by som bola taká ponuka, aby som chcela ísť na stáž na ministerstvo vnútra, tam potom už spolupracuje s Európskou úniou, s Európskym zborom. A tu je taká ponuka, že prekladať po anglicky dokumenty, potom prezentovať prezentácie, pripravovať podklady pre ministerstvo vnútra, takže preto, ak by sa to naozaj podarilo, tak by som bola veľmi šťastná. A preto aj odporúčam všetkým študentom, nech sa učia a jazyky sú veľmi dôležité, a nielen jazyky, ale aj ostatné predmety. Všetky, od chemie, fyziky, biológie, cez telesnú, náboženstvo a proste nie je taký predmet, podľa mňa, ktorý je väčšina dneska študenti povedia, že je našmi to, aj keď nikdy neviete, čo sa vám môže zísť a aj keď sa vám to možno až tak nezíde, vždy sa vám to vráti a aj keď nie, tak budete mať taký všeobecný prehľad a potom sa vás budú až pýtať, že či všetko ste študovali a potom ste neštudovali toľko školu, ale máte prehľad vo väčšinu veci. Ešte nám povedz na záver, že či sa ti páči vlastne zmeny, ktoré sa udiali, odkedy sa vyšli z tejto školy, že udialo sa ich tu celkom hospodárne, takže povedz nám, že sa ti to páči. Áno, zmeny, to som si všimla hneď aj, lebo sledujem aj školu, aj ďalej, ako funguje, aké má aktivity, ako pracuje s mladými a to som si všimla ešte cez internet, cez rôzne videá, cez reklamu, ktorú robíte a je tu veľký pokrok. Už keď som si prišla pozrieť, ako sú vybavené tieto učebne, tak úplne všetko technika, to napríklad aj v porovnaní, keď môžem porovnať s inými školami, napríklad s základnými, tak cirkevná bola, ešte keď som porovnala cez strednú školu, popredu si myslím v takých technických veciach dosť, aj ostatné aktivity, čo máte tu aj cez leto, kde máte jazykovú školu, či niečo také, aj také, jak sa venujete formáciu, podľa mňa deti, no už hovorím, po tej duchovnej stránke, alebo strašne veľký, aj keď proste taký, proste prídete do školy a to cíti taký rodinný duch, všetko to podľa mňa iné školy nemajú, to je podľa mňa taká pridaná hodnota tejto školy. A preto keby som mala napríklad svoje deti, tak určite dám na cirkevnú školu a ja som odporúčila určite aj ostatní. Tak ďakujeme ti za rozhovor,